Ako môžete vidieť, výstavba haly o celkovej výmere 2100 m2 napreduje. V tejto hale máme už iba voľné 3 samostatné priestory, každý po 300 m2. Jeden je umiestnený v zadnej časti objektu a 2 vedľa seba sú umiestnené približne v strede objektu. Je to identický objekt, ako je aj oproti tejto hale, ktorá sa stavia. Kdežto tento objekt tu sú už iba 2 voľné priestory, všetky ostatné sú predané. Ako môžete vidieť, každý jeden priestor môže mať elektrickú prevádzkovú bránu, presklenú fasádu, kde je showroom umiestnený, vrátane sociálneho zázemia. Tu je to v zásade ešte stále otvorené, v niektorých častiach môže byť prevádzková brána, niektoré môžu byť zaslepené, niekde môže byť 2 presklené fasády vedľa seba. Je to trojkombinácia priestorov. V každej jednej jednotke predajnej, ktorá sa predáva, je 300 m2, z toho 250 metrov je toho obchodného skladu a 50 metrov je kancelária, showroom so sociálnym zázemím. Sú tu dostatočné parkovacie kapacity, ako aj spevnené plochy na manipuláciu nákladných vozidiel. K každému priestoru sú 4 parkovacie státia a v zadnej časti každého objektu je vždy zelená časť, ktorá je súčasťou vlastníctva, ktorá môže byť využívaná na rôzne účely, ako napríklad relax alebo parkovanie vozidiel na trávnatých zatravňovacích častiach. V prípade doplňujúcich otázok alebo naplánovania si obliadku sme vám